This is Sparta! Zdá sa vám, že pri nočnej jazde slabo vidíte dopredu? Mám jednu radu. Nenechajte prístrojové dosky, ambientné osvetlenia a najmä displeje svietiť vám do očí. Vtedy zle vidíte dopredu. Stačí urobiť toto. Garantujem vám, že na cestu budete vidieť oveľa lepšie. A ideálne je stiahnuť displeje, osvetlenie prístrojovky a vypnúť ambientné osvetlenie. Aj osvetlenie nôh. Tristo. To je počet divákov, pre ktorých bude tento test skutočne relevantný. Pretože to je počet ľudí, ktorí si Q8 zhruba ročne na Slovensku kúpia. A je to číslo šokujúce obidvoma smermi. Jednak, že ich tak veľa a jednak, že tie počty videní práve pri videách s Q8 bývajú ďaleko väčšie. No zároveň je to názov filmu, pri pozeraní ktorého som musel odísť z kina. A Q8 mi tento film v mnohom pripomína. Prečo som odišiel, to vám poviem neskôr, ale poďme na tú menej šokujúcu záležitosť. Áno, toto je facelift Q8 a ak sa niečomu venuje intenzívne, tak sú to práve svetlá. V štandarde Matrix LED za príplatok 24 LEDkové HD predné svetlomety s laserovým diaľkovým svietením. Nové dynamické animácie a svetelné podpisy, ktoré si navyše môžete meniť. Vpredu aj na príplatkových OLED svetlometoch vzadu. Ich segmenty sa vedia rozsvietiť samé, ak si zozadu prichádzajúce auto dovolí narušiť vašu intimnú zónu 2 metre. Podfarbené správnou hudbou a je to epické. 300 hrmených. Facelift priniesol aj malé zmeny na prednom a zadnom nárazníku, ale myslím, že okomentovať sa oplatí konečne nefalošná koncovka výfukov na jednej aj druhej strane. Asi to niekomu vadilo. Máme tri nové farby, čili červenú, askari modrú a túto sakír zlatú, ktorá medzi nami figuruje v techničáku ako oranžová metalíza, pomlčka zlatá. Pribudlo 5 dizajnov kolies, môžete ísť do 20 až 23 palcov, v našom prípade je to relatívne konzervatívnych 22 palcov, aj keď iba relatívne, k tomu sa dostaneme. A naša Q8 je v S-line, to znamená, že niektoré lištičky ako podbehy, lemy blatníkov, kľučky sú vo farbe karosérie, ale môžete ísť napríklad do populárnej čiernej, aj na spätných zrkadlách, tam môžete ísť do karbónu za 700 euro, alebo čiernych doplnkov na prednej maske. Audi to vie, krásne toto spoplatňuje, čiže môžete si zvoliť napríklad OptiPaket čierny alebo OptiPaket čierny plus. Rozdiel medzi nimi je 300 euro a ten rozdiel je v jedinej jednej položke a to je čierne logo štyroch krúžkov. Tri nové dekory v interiéri, pár nápisov a facelift je za nami. Pod kapotou a karosériou totiž ostala Q8 rovnaká. A tým by sme mohli kľudne skončiť. Ale vráťme sa k mojej pôvodnej téme a to je film 300. A prečo som vlastne vtedy z toho kina odišiel? Pretože ten príbeh mám skutočne rád. Krásne ho spracoval Steven Pressfield v knihe Horúce brány. Leonidas. 300 Grékov proti obrovskej prevahe. No dobre, v skutočnosti tam bolo asi možno
dvakrát toľko plus ešte raz toľko iných armád. Dobre, ale stáli proti presile 200 tisíc mužov a tú presilu dokázali naozaj na pár dní zastaviť a tým zachránili Grécko. Krásne. Čo sa dialo v kine? Hollywood. Gerard Butler, rozhalené prsia, skoky trojmetrové, na efekt. Veď oni mali normálne 20-kilovú bronzovú zbroj. To sa nedalo takto. No z toho kina som proste musel odísť. A podobný efekt v nás vyvolala Q8, keď prišla na trh. Hollywood, rozhalené prsia, obrovské, monštrózne, drahé, kto si to kedy kúpi? Ale najhoršie na tom je, že keď sa na nej preveziete, tak ten príbeh tam je. Es! Es! Sparta! Samozrejme, tým príbehom myslím ten automobilový príbeh. Úvod, jadro, záver. Motor, prevodovka, podvozok. A toto všetko pri Q8 funguje naozaj prekvapivo výborne. To, že 6 valec prináša kultivovanosť a v dízli výborný pomer medzi efektivitou a dynamikou, to nemusím hovoriť. Mám tu 210 kW, 286 koní, 600 Nm. Tá dynamika pri takmer 2,5 tonovom aute je výborná, 6,1 sekundy na stovku. Áno, pri 8 valci to vie byť ešte streštenejšie, ale myslím, že pokým ste aspoň trošku pri zmysloch, tak aj toto vám musí stačiť. Pekne sa to zbiera. Pekne to aj radí. Dá sa povedať, že zvlášť v takom ostrejšom režime už tá prevodovka vie, čo má robiť. Ja to ešte dám do dynamiku. Zmeníme si aj farebné podsvietenie. Možno keby som tomu mal niečo sem tam vyčítať, tak je to práve pri takej pokojnej jazde, kedy ja mám sám 6 valec s manuálom, takže viem, čo sa z neho dá dostať, aj v nižších otáčkach a tak ďalej. Tu keď dáte kickdown, tak to ide o 2 stupne vyššie. A trošku to tomu trvá, kým sa to rozbalí, ale potom, keď sa to oprie, tak to ide. No a prichádzame aj k tej efektivite, pretože s týmto 6-valcom dieslovým dokážete jazdiť v podstate za každých okolností aj za 8 litrov, pretože toľko sme namerali, dokonca menej, aj v meste, aj na diaľnici, aj na okruhu. Áno, teraz tu mám 10, dokonca 10,5, pretože tam bolo aj meranie spotreby, ale aj takéto vyjazdenie sa. Takže dlhodobú čakajte okolo podľa mňa 9-10 litrov, podľa toho, koľko sa budete aj tešiť s týmto autom. No a dostávame sa k hlavnej čerešničke programu a to je podvozok. Ten ma úplne prekvapil, pretože najprv som chcel kritizovať, že áno, je komfortný, ale cítite, že koľko musí makať, aby ten komfort dosiahol, že tie hmoty neodpružené sú obrovské a tam behajú. A istý typ nerovnosti mu vie narobiť problémy a dosť to sem tam aj tak pobúchava. Ale to tam mám tie 22 palcové disky, to je neskutočné. Ale keď som skúsil dynamickejšiu jazdu a trošku som to oprel hore dnovalmi, tak som normálne odpadol, pretože táto masa by takto rýchlo a takto stabilne v zákrute proste nemala chodiť. Ak ide 2,5 tony rýchlosťou v zákrute, ja neviem, cestovku, tak čakáte, že sa to bude hrnúť vonku. Viete, čo hovorí fyzika, kam by to mala posielať. A táto tam aj posiela a potom príde inžinierik Audi Engineering, áno, a takú malú obálku dá fyzike do vrecka a povie, vieš, my sme sa dohodli, že pre toto auto to úplne neplatí. A to auto zahne, nezaborí sa, cítite to aktívne ovládanie náklonu karosérie, proste ten podvozok v tomto brutálne maká. A tu sa už dostávame do hmličky, kde práve môžeme sledovať prácu možno svetiel, to bol tiež dôvod, prečo sme išli na Štúrec práve v noci, aby sa to ukázalo. Už tie Matrixy ledkové svietia výborne a do toho, keď zabije ten laser zhruba okolo 70-ky, sa zapne, tak ešte aj v tom pekne nasvietenom kúželi ešte vie, že ostrejší svoj kúžel mal by teda predĺžiť tú vzdialenosť, na ktorú vidíte, až o
dvojnásobok. A je to vidieť, naozaj to svieti šialene. Čo k tomu dodať? To auto ponúka v podstate všetko a to je na ňom ako keby až nepríjemné. Možno mu ho závidíme, že to by nemalo dokázať všetko naraz. Aj toľko priestoru, pohodlia, 600 litrov v kufri, sedenie vzadu obrovské, dobre, dva Isofixy, tichosť podvozka, tichosť kabíny, dvojité sklá, výborné svetlá, spotreba, dynamika, podvozok, ktorý si dokážete aj zdvihnúť, znížiť, to znamená, to auto vie vyzerať aj pekne, športovo, pricapene. Keď potrebujete ísť trošku mimo cestu, aj to dokáže a zvládne. Dokáže aj zadriftovať, viete stále vypnúť stabilizačný systém. Je to auto, ktoré ponúka takmer všetko. Má niekoľko nedostatkov, ale ako sa hovorí, kto veľa miluje, tomu sa veľa odpúšťa. Pretože tá druhá strana mince, to, čo to auto dokáže, vie vymazať tých niekoľko malých nedostatkov. Takto. Ja by som to zhrnul tak. Stále mi na tom trochu toho Hollywoodu vadí, ale keď si tento film pozriete a pozriete si ho dokonca, tak zistíte, že naozaj ten príbeh, to automobilové, tam bolo dodržané do bodky a Q8 je stále právom vlajkovou loďou Audi. Aj po facelifte. Sme hore. Ďakujem za sledovanie. Vidíme sa na budúce. Ahoj. Idem to chladiť. Na garáž.tv ešte krátko rozoberáme fungovanie HD Matrixov s laserom. Vo videu môžeš pokračovať na tomto linku.